Vyberte si položku, ktorú si chcete kúpiť. Ak je to taká položka, kde máte dole napísané od, tak tam bude aj menšie balenie, aj väčšie. Teraz si posunte dole a vyberte si, či väčšie balenie, vidíte, tu máte polkilové, alebo menšie. Ja zvolím to menšie. Tu si zmente počet kusov, ktoré môžete ešte potom ďalej upravovať. Uvidíte za chvíľočku, ako. Môže kúpiť do košíka. Teraz si rozkliknite košík. Takže už keď je ukončený nákup, máte všetko, čo potrebujete, čo chcete v košíku. A tu si ešte upravte buď viac, alebo menej. Vidíte, v košíku sa to hneď preratáva. Takže jeden kus šeny prírodnej za 3 eurá. K pokladni. Toto video je hlavne pre tých, ktorí robia platbu vopred. Existujúci zákazník, ak máte uložené hesla a ste zaregistrovaní, tak sa teraz len prihlásite so zapamätaným heslom. Tak je to najjednoduchšie a najrychlejšie. Zvoliť spôsob platby. Tuto prevodom z účtu vopred a spôsob doručenia DPD. Inak tí, čo ste zaregistrovaní, ste po prvej registrácii dostali darček. Máte aj darček za výšku objednávky, aj darček za prvý nákup nad 15 alebo nad 20 eur. Nad 15 tuším. No, tu si pozrite. Tu je poznámka, do tej môžete napísať, čo chcete, potom všeobecné ustanovenia a podmienky. A teraz tu zakliknite, lebo ak to nezakliknete, tak vás to nepustí ďalej. Odoslať objednávku. A teraz príde odoslanie. A teraz všetci tí, ktorí máte platbu vopred, tu sa vám zobrazí zálohová faktúra. Zobraziť zálohovú faktúru. Toto musíte rozkliknúť teraz. Ak to nerozkliknete teraz a zavriete okno, už sa to nikdy nezobrazí. Takže rozkliknite si to. Teraz sa načíta faktúra. Takže dajte tlačiť. Vytlačte si doklad. Ak chcete tlačiť, ak nie, nechajte si ho nevytlačený, ale okopírujte si číslo účtu a hneď to zaplaťte. Ak to zavriete, už sa to nevráti.